Bože, ja neviem, či od neho nechcem priveľa. No počkaj, najprv rozlišme potrebu, či ide o nejaký základ alebo úplný rozmar. Počkaj, čo? Ako? No prvý krok je, že najprv musíme pomenovať, čo vlastne chceš. Konkrétne. Fúha, tak chcem, aby som mňou riešil problémy. Počkaj, konkrétnejšie. Skús mi opísať, čo je to želané správanie, ktoré chceš vidieť pri riešení problémov pri svojom mužovi. Chcem, aby v situácii, keď riešime problémy, ma počúval. To znamená, že nepozeral sa na mobil, do mobilu, na počítač. Proste nerobil nič iné a sústredil sa len na mňa, na náš vzťah. Nechcem, aby odchádzal z miestnosti. Aby sme to dokončili a aby to bol pritom so mnou. OK, to je potreba bezpečnej komunikácie, nie rozmer. No, a čo krok 2? Spýtaj sa, ako sa chceme o vzťahu cítiť, alebo je to o tom, že ho chceme riadiť. Chcem sa cítiť vypočutá, pre ňoho priorita, aby ten vzťah bol pre ňoho priorita a nechcem sa cítiť, že som v tom vzťahu sama. No a toto je štandard. No OK, a čo ten krok 3? No a toto je ten najlepší krok. Sleduj, či je ochotný ťa počúvať, rešpektovať tvoje pocity, potreby a hľadať riešenia. Tá prospešná reakcia partnera a ten zdravý vzťah nespočíva na to, že partner musí vždy súhlasiť, ale nebude ťa zosmiešňovať alebo zhádzovať za to, že máš nejaké potreby, priaňme a pocity. Hej, máš pravdu. Nechcem priveľa, asi to je úplne normálna vec. I keď chápem, že nie vždy máme obaja náladu a zvládneme tú situáciu dokonale. Díky. A pre viac o psychológii lásky a vzťahu sleduj môj profil.